No, tak vás tu vítam dnes opäť, moji milí zlatí. Dnes sa ide robiť saltimbocca, to je taliansky nejaký zázrak, ako vždycky. A oni ho robia z telacieho mesa, ale my sa ideme normálne takto urobiť ho úplne normálne surovo z kuracieho. Také malé, pekne si naražíme, krásne prsia kuracie, sú umyté, sú osušené, rozrežeme ich na poli. To je také tenké mäso. Oni to jedia s cestovinami, čo teda my samozrejme nebudeme robiť. To je tenulinké mäsko, musíme to naklepať dokonca. Ja viem, že to je hrozné, ale čo sa dá robiť? Recept nepustí. Tak, trošku to naklepeme. Na tenko. Je to jednoduché, nebojte sa. Môžete to aj cez iný papier, cez taký ten papier pečiaci, ale to sa vám roztrhá. Tak, perfektne. Dobre, toto máme. Odložíme. No, teraz si zapnite šporák. Dajte tam trochu oleja. Trošku posolíme, nie veľa, lebo tam bude prosciutto z obidvoch strán. To tenučké, takže netreba veľa. Tak máme to. Dáme tam veľmi dôležitú vec. Šalviu. Toto je úplne čerstvá, vidíte, tá bude silná. Takže tam dám len jeden listok radšej. Je veľký aj tak. A je dobrá. Tak. A dáme tam prosciutto. Ja mám tak tenké to prosciutto, že som ho, normálne sa mi roztrhalo, jak som ho odbalovala. Tak. Dáme tam pekné prosciutto. To je tak dobré jedlo, normálne sa mi slinky zbiehajú. Tak. No a teraz to tam pekne takto pricapte a obalíme to v múke. Tak, teraz máte dve možnosti. Jednu možnosť takú, že to len tak, ako budete dúfať, že to takto obalíte v múke a nič sa nestane a nespadne vám to. To sa môže stať. Vo videách to tak vidíte. Alebo radšej, keď chcete ísť na istotu, tak si zoberte tieto drevené špajdle a pripevníme to radšej tou špajdlou. No. A dáme tam poriadny kus masla. No, trošku vína. Dáme tam ešte krásne šalviové listy, čo nám ostali. V podstate sme hotoví. No vidíte, takto je to urobené, výborne. Už to je v podstate hotové. Teraz tam dáme ešte maslo, pretože to zahustí. Malé kúsky, po kúskoch. Malé kúsky, aby to pekne zahustilo tú omáčku. Je tam už aj múka, takže to má čo zahusťovať. Teraz už len veľmi jemne, pomaličky. No. A je to. Prosím vás pekne pred podávaním ich upozornite, že sú tam špajdle, aby to nezedli. Tak. Krása. To bude výborná hostina. Toto dáme trošku. Šťavička je krásna, výborná, dobré. A tou šťavou to polejeme a ešte môžete urobiť jednu perfektnú vec, čo ja tiež urobím teraz. Dáte tam trolinku citrónovej kôry, aby to bolo, lebo však na to telacie nedávajte, teda áno, dobre, ale tá vôňa je nádherná. Tak, trošičku a dáme tam trochu citrónovej šťavy. Do kurát môže byť. Tak, no. A teraz táto úžasná, vynikajúca šťavička sa vyleje na to mäso a život je krásny. Už sa to neudržím. Tak. Všetko tam dajte. No a je to perfektné a pozrite sa na tú nádheru. Môžete to so zemiakovou kašou, môžete to s cestovinami, môžete s opekanými zemiakmi, ako to spravíme my.
Takže dobrú chuť na mojej stránke Zuzana Machovajská.